Práve sa začala veľká cena veľvyslanca Írska na Slovensku, rovina listed na 1700 metrov pre trojročné kobily, 21. ročník jarnej ceny kobyl o 21 000 eur s 12 aktérkami. V veľmi rýchlom tempe ide do oblúka pri jazdeckých oddieloch číslom 3 Literalia, ďalej potom Tojana. Na tretej pozícii sa vyváža Sunshine of Grassy, nasleduje Invisible Bit, respektíve je tam ešte Dangia, ktorá si zbehla k bariére. Vedľa nej sa objavuje potom s 11-kou Neela Moore zhruba na 5. 6. priečke. V takomto poradí kone vybiehajú na protilahlú stenu. Tempo zatiaľ veľmi solidné, sa to naťahuje. Vzadu sú Nonhalema a pred ňou ešte Springolina a takisto aj Lay Percy. Kone sú už na druhej polovici protilahlej steny. Do čela teraz vypaluje Invisible Bit, na druhej priečke nasleduje Literalia, je tam aj Tojana, ktorá sa dostáva na druhú priečku. Sunshine of Grassy sa posúva dopredu, takisto ešte je tam aj Havana. Potom za týmito piatimi koblami je malá medzera, ktorú vyplňa Cafe Queen. Je tam ešte aj lepšiaca si pozíciu Literalia cúva, vzadu ešte potom Lay Percy, je to teraz veľmi roztiahnuté, dopredu v každom prípade s plnými šancami točí do cieľovej rovinky s číslom 5 Tojana pod jokejom Jaroslavom Linkom, ktorá by mohla naplniť nádeje Patriotov. Tojana, zatiaľ nevidíme Jordanu, kde sa teraz objavuje. Jordana bude zadržaná a prekvapivo sa dopredu ešte posúva Lay Percy, takže Lay Percy a na druhej pozícii s jednotkou Havana a na treťom mieste s 5 Tojana, ďalej potom Springolina, Nonhalema, bez peňazí Dangia, Sunshine of Grassy, Invisible Bit, ďalej Literalia, Cafe Queen, Lay Percy, respektíve Lea Moore a poradie uzatvára zjavne indisponovaná Jordana.